ráno, troška neskôršie, ale predsa. Takže dúfam, že ste už aj v takomto krásnom alebo respektíve upršenom počasí vstali, alebo keď sa vám nechcelo vstať, tak poďte si so mnou zacvičiť, troška sa ponaťahujeme a budeme uvoľňovať chrbát a oblasť petier. Dobre, takže skúste si ešte pripraviť bloky, alebo keď nemáte jogový blok, tak si zoberte nejakú hrubú knihu, ktorú budeme potrebovať. Zoberte si nejakú deku, alebo opasok, alebo pásik, aby sme si mohli dopomôcť v nejakej pozícii. A pôjdeme na to. Dobre, pôjdeme úplne zľahka, úplne jemne, lebo sa vidíme po 2 týždňoch, takže neviem, či ste aj cvičili. Takže určite to bude cítiť aj vaše telo a hlavne aj v tomto počasí po tej noci. Takže krásne sa posaďte, buď si sadnite na päty, alebo si sadnite do tureckého sadu, to čo je pre vás príjemné. Zatvorte si oči a skúste preniesť pozornosť na váš dých. Každý nádych a každý výdych smerujte nosom a pokúste sa s výdychom nechávať klesať vaše ramena smerom dole k podložke. Otvorte hrudník, ako keby ste sa chceli usmiať vo vašich ramenách. Skúste úplne uvoľniť svaly v oblasti tváre, vašu mimiku a jemne si len priložte alebo privrite vaše oči. Spojte si palce ukazovák a otvorte vaše dlane smerom dohora. A skúste si uvedomiť postavenie vášho chrbta. Vytiahnuť to smerom hore, zatiaľom hlavy, jemne zasunte bradu do jamky a predstavte si, že ako to naťahujete, ako taký špagát alebo uterák, ktorý krásne s každým nádychom vytiahnete smerom do hora a zostávate v tej pozícii vytiahnuté. Pomaličky uvoľnite prsty na vašich nohách, kľudne ich rozpohybujte, uvoľnite vaše narty, ako aj vaše členky. A postupne preneste pozornosť do vašich lýtok, do vašich kolien, stehien. A preneste dýchanie do stredu vášho brúška, do oblasti spodnej časti brucha a skúste s výdychom uvoľniť oblasť vašich krížov, ako aj vašich bokov. Pomaly preneste dých do oblasti bránice, tam, kde vám kľúčia rebrá. A skúste dýchať do brúška. Kľudne si môžete položiť ruky. A skúste vnímať, ako s nádychom otvárate brúško smerom dopredu, ako aj do bokov. A s výdychom ho vracete späť. Predstavte si, že váš pupok smeruje dozadu k vašej chrbtici. Preneste dýchanie do oblasti hrudníka. Kľudne si môžete položiť ruku na váš hrudník, na váš hrudný kôž a skúste pozrieť, ako s nádychom sa otvára do strán a s výdychom sa vrácia späť. Skúste precítiť tie lopatky, ako keby ste dýchali aj medzi rebrami. A pomaličky preneste pozornosť pod kľúčnú kosť. Tento dých nebudete cítiť, ale skúste aspoň vnímať. Nechávajte sa unášať vašim dýchom a skúste uvoľniť prsty na vašich rukách. Rozpohybujte, ak potrebujete, otvorte, zatvorte dlane, uvoľnite zápestie a kľudne si s nimi pokrúžte do jednej, do druhej strany. Pomalinky preneste pozornosť do oblasti ramien. Uvoľnite opäť tvár a preneste pozornosť na koreň vášho nosa. Predložte váš dých, ako keby ste sa chceli na 3 doby nadýchnuť a na 3 doby vydýchnete. Pomaličky si položte pravý palec na pravú nosnú dierku, prostredný prst do prostriedku obočia a skúste vnímať dých hlavou nosnou dierkou. A vymeníte, to je stopačná. Ľavý palec na ľavú nosnú dierku, prostredný prst do prostriedku obočia a skúste vnímať dých pravú nosnú dierkou. Pomaličky uvoľnite, zhlboka sa nadýchnite, vytiahnite pážu hore, nechávajte si ešte zavreté oči a s výdychom dlane pred seba pošúchame dlane, vytvoríme si teplo, jemne si priložte dlane do oblasti tvára, otvorte oči a pozrite sa cez vaše prsty do priestoru. Prejdite si dlanemi po vašej tvári, pohladkajte sa po vašich ramenách, po rukách,
po vašom brúšku, ako aj po vašich nohách. Zhlboka sa nadýchnite a s výdychom dlani pred seba namaskar mudra. Pod nádych hore vytiahnem sa a s výdychom prepletiem ruky, hlava pekne ide do rúk, pozriem sa smerom do hora. S ďalším výdychom lakti k sebe, vrátajte do jamky. Natiahnem oblasti šíre. Pekne si predýchaš, opäť poď hore nádych, otvorím hrudník a s ďalším výdychom lakti k sebe, vrátajte smerom do jamky. Natiahnem oblasti šíre. Netlačím si s rukami do hlavy. Opäť poď hore nádych, otvoríš hrudník, pozri sa hore. S ďalším výdychom zatvoríš. A idem ešte raz nádych, otvorím. A s ďalším výdychom zatvorím. S nádychom sa pekne vystrím, uvoľním pravú ruku alebo ľavú. Pozriem sa do lakťa a posuniem bradu smerom dole do oblasti pánvy. Krásne ponatiahujem krčnú chrbticu. Nechám rameno klesať smerom dole. Pekne si predýchaš ešte 3. Ešte 2. A posledný. Pozri sa do ľavého lakťa alebo do pravého podľa toho, ako stranu ste išli. A opäť s výdychom bradu smeruješ do jamky. A zostávaš v tejto pozícii ešte 3. Ešte 2. A posledný. Pomaličky vrátim späť, vytiahnem sa smerom dohora. Ukazováky vytiahnem. Pozriem sa cez konček nosa, pomaly hore. Povyťahujem sa z jednej strany do druhej strany. Pomaly s výdychom pretočíš dlani, vytiahni sa, poď pomalinky úkoly na jednu stranu. Pod na druhú stranu, jemný úklon, zadok zostávam na zemi, pomaličky ponaťahujem na jednu stranu a idem na druhú stranu. A pomaly sa vraciam naspäť s výdychom dlani pred hrudník, zhlboka sa nadýchnem, zagulatíš chrbát, výdych. Nádych vytiahnem páže hore, oprem sa vzadu o podložku, prstami k trupu a s nádychom otvoríš hrudník, pozri sa do hora. Krásne otvor, pozri srdce, odtiahneš smerom hore do stropu. Pomalinky s výdychom ide jedna ruka na koleno, druhá ruka ide na koleno a zagulatíš chrbát. Zagulať. S nádychom sa vystrie rotácia smerom do pravej strany, pohľad za pravým ramenom. Natiahni sa hore. S výdychom poď pomaličky jemne úklon k ľavému kolenu. Predýchaš sa do bočnej strany trupu, mali by sme cítiť, ako sa naťahujem. Nejdem nikdy cez bolesť, iba to, čo mi je príjemné, pomalinky vrátim naspäť. S výdychom poď rotácia do opačnej strany. Pekne sa ukloníš, natiahnem sa hore, predýcham si to ešte 3, ešte 2. A posledný s výdychom krásne natiahnem cez bočnú stranu trupu. Predýcháš si to, poď ešte 3, ešte 2. A posledný vrátiš naspäť. Opäť zagulať chrbát, natiahneš. S nádychom pekne otvoríš, pomaličky nádych vytiahni páže hore. Dlane pred hrudník, krásne si otvoríš do strany, skúste, ako keby ste tlačili. Poď úklon na jednu stranu. Nádych pomaličky hore, poď výdych na druhú stranu. A jeden nádych hore a výdych na stranu. Ešte jeden nádych a s výdychom do opačnej. Zhlboka sa nadýchni, zostávaš hore, chytíš si lakte a poď pomalinky úklon na jednu stranu. Bude to troška ťažšie, zadok neodlopu z podložky, zostávaš sedieť. Pomaly vrácie už naspäť po do opačnej strany. Natiahneš. Pekne si to predýchaš a s výdychom vrát naspäť, uvoľníš ruky, poď pomaličky dopredu. Krásne predýchaš do hlbokého predklonu, úplne uvoľní hlavu. Nechaj vysieť. Pomaličky vrátiš naspäť. Uvoľníš, uvoľní nohy. Prenesieme nohy za k sebe, uvoľníme a pomaličky na jednu stranu prejdem a na druhú stranu. A opäť na jednu stranu a na druhú stranu. A ešte na jednu stranu a na druhú stranu. Tak, zostávajú kolena na pravej strane, krásne sa vytiahnem do hora a teraz pekne poď rotácia do pravej strany. Pohľad za pravým ramenom, krásne drž pánvu dole, nevytáčaš, nezdvíhaš, ale tú pánvu drž stále v tejto pozícii a len tá rotácia ide od pása. Pozerám sa, krásne sa vyťahujem do hora. Pomaly výdych vrátiš naspäť, vymeníme nohy do opačnej strany. Tak, a opäť vytiahnem sa dohora, pánva zostáva v strede a ja len rotáciu robím v tej bočnej časti, to znamená, že v oblasti od pása hore, pozerám sa pekne za ramenom a pekne si to predýcham. Vytiahnem sa. Pomaličky vrácem naspäť a uvoľním, otvorím nohy, spojím si chodidlá ako takú knihu, krásne lakte mi tlačím smerom do kolien a zagulatím chrbát.
nechám vysieť to temeno hlavy, spúšťam dole. Dýcham do oblasti brúška. Predstavte si, že opäť s tým výdychom váš pupok smeruje dozadu k chrbtici. A len si to pekne predýcháš. Opäť ideš cez bolesť, iba to, čo ti je príjemné. Pomalinky vraciam hore. Výborne. Položím si kolena a spojím si. A pomaličky prejdem cez kolena do pozície mačky. Kľudne cez bok alebo akýmkoľvek spôsobom, ktorý máte radi alebo ktorý zvládnete. Dlane si dáš pod ramena, kolena, pod panvu, otvor. A s výdychom pekne zagulatíš chrbát. A s nádychom pomaličky vrátiš. Poď opäť výdych, zagulatíš. A s nádychom krásne predložíš. Opäť výdych, zagulatíš. Brúško je smerom dovnútra. Hlava hore. Nádych, pekne predýchaš. Poď výdych, brada do jamky. Pupok smerom dovnútra. A s nádychom vrátim. Cítime ten chrbát, ako krásne sa naťahuje. Čo najviac v tom sa odľahčím z tých ramien. Nezaťažujem tie dlane. Krásne si rozložíš váhu po celé dĺžke tela. Ale idem toľko krát, koľko chcem ten mačací chrbát. Najlepšia alternatíva, keď nás bolí chrbát, ponaťahujem ho v tejto pozícii a môžete to robiť, koľko opakovaní chcete. Nie je to limitované. A pomaly vrátite. Sadnite si do pozície dieťaťa, otvorte kolena na šírku podložky a skúste s výdychom každým, ako keby ste si chceli čo najviac zasadnúť na tie pety. To znamená, že uvoľňujem oblasť bokov, oblasť krížov. Zostávaš v tejto pozícii. Dýcháš si. Pomalinky sa vrátiš naspäť. Tak, zostávam opäť v pozícii mačky. Vytiahnem pravú ruku smerom dohora, otvorím hrudník, pozriem sa za rukou a poďte pomalinky rotácia. Pod ľavé rameno natiahneš tú ľavú ruku dopredu, pred seba. Kto chce, tak kľudne si tú ruku môže položiť aj na vonkajšiu stranu. Tej opačnej strany, to znamená, že na pravý bok. Alebo tam, kde dočiahnem. A krásne otváram hrudník, pozerám sa smerom hore. Výborne, pomaly vrátiš naspäť. A poď hore. Zhlboka sa nadýchni, vytiahneš ľavú ruku hore. Poď rotácia do opačnej strany, natiahnem. Natiahnem buď ruku dopredu, alebo komu je príjemnejšie. Ruka ide poza chrbát, krásne otvorím, pozriem sa smerom dohora. Natiahnem to. A pekne si to predýcháš. Plynulý nádych, plynulý výdych. Nezabúdam na to. Skúsim na 3 doby nadýchnuť sa, na 3 doby vydýchnuť. Ale popolom neprerušujem to dýchanie. Stále je plynulé, nesekám ho. Zostanem v pozícii mačky. S výdychom zatlačím špičky do podložky. Preklopím pekne do pozície strechy. Otvorím ramena od uši. Teraz pety nemusia ísť na zem. Pod nádychom zagulať chrbát, pokrčené kolena. Cez prejdeš do pozície strechy. Opäť pod nádych. A výdych. Natiahneš. Opäť zagulať chrbát, nádych. Pokrč kolena. A výdych. A znova. Nádych. A výdych. Zostávaš v pozícii strechy. Krásne predlož chrbát. Kostrč je najvyšší bod na tvojom tele. Poď pomalinky hore s nádychom. Vytiahneš sa hore na špičky. Aby sme počuli, možno vám popukajú troška tie členky. Pod nádychom hore natiahneš. A s výdychom jemne položíš. Opäť poď hore, nádych, natiahneš a s výdychom jemne položíš. Dostávaš v tejto pozícii, krásne predložíš, uvoľníš hlavu, ako keby ste si ju chceli očerobovať. Pomaly polož kolena na zem a s výdychom prejdeš do pozície dieťaťa. Uvoľni, sadni si. Krásne predýcháš. Necháš sa uvoľňovať alebo necháš sa len viesť vašim dýchom. Pomaličky vrátiš späť. Zostávaš v pozícii mačky, na to, že ideme na zdravý chrbát alebo cvičíme na chrbát, tak prejdeme pomalinky, že vysunieme pravú nohu dozadu, natiahnem ľavú ruku pred seba, zatvorím tie spodné rebra, pritiahnem koleno pod hrudník s výdychom a s nádychom pomaličky vrátim späť. Neprehýbam sa spodnej časti chrbta, výdych a nádych vrátiš. Poď ešte výdych a nádych pomaličky vrátiš. Znova výdych, pritiahneš koleno pod hrudník. Nádych pomaly vrátiš a posledný. Výdych pritiahneš a nádych vrátim. Pomalinky položím ľavú ruku, poďte rotácia smerom do strany, do boku. Vytiahnem sa hore, pozriem sa za vrchnou rukou. Tá zadná noha je hore, aby ste to videli, ja sa jemne natočím. Krásne ju flexujem, vytiahnem ju dozadu. Otváram hrudník, pozerám sa s výdychom, pomaličky zatvoríš, nechávaš stále nohu dozadu. Natiahnem a pomaly uvoľním poslednú. Vytiahnem ľavú nohu, to ideme opačný pohyb. Pravá ruka pod výdychom, pritiahni kolenom pod hrudník
a nádych krásne vystreš. Poď výdych, zatvorím spodné rebra. Nádych, vytiahneš. Opäť poď výdych a nádych. Ešte raz. Poď výdych a nádych. Položíš pravú ruku, poď rotácia do ľavej strany. Pohľad pekne za rukou, vytiahni sa, flexuj chodidlo zadné. Natiahni tú nohu, vyťahujem sa hore. Predstavte si, že uvoľňujete to spodné zápestie, hej, nezaťažujem ho. A pomalinky s ďalším výdychom uvoľňujem. Položím nohu na zem a pomaly si sadnem do pozície dieťaťa. Opäť to uvoľním. Predýcham do spodnej časti brúška, uvoľním oblasť bokov. Nechám sa viesť stále dýchom. Pomalinky s výdychom vrátim hore. Zhlboka sa nadýchneš, preklopíš do pozície strechy, pozri sa medzi dlane a pomaličky krok po kroku prejdem do hlbokého predklonu. Ak nedočiahnem opäť, buď keď ste si zobrali hrubú knihu, alebo ja si zoberám bloky, pomalinky si s nimi pomôžem a pomaličky prejdem do hlbokého predklonu. Temeno hlavy smeruje dole, uvoľním hlavu, prenesiem váhu na prsty na nohách, nechám sa viesť dole. Jemne stočím, aby som si uvedomila palec, maliček, peta, vonkajšia vnútorná hrana na podložke a krásne to ťameno ťahám smerom dole. Jemne pokrč nohy v kolenách a poď rolujúš hore, vstavec postavci. Sloboka sa nadýchni, otvorím hrudník a s výdychom dlane pred seba. Pod nádych vytiahneš paža hore a s výdychom pomaly zrolujem dole cez gulatý chrbát. Nádych, krásne sa predložím, vytiahnem sa dohora, opäť končeky prstov. Buď na podložke, alebo si ich dám na blok, na hrubú knihu, čo mám doma. S výdychom zagulatíš a vykročíš dozadu. Zatvor spodné rebra, polož kolena na zem. Ideme šetriť chrbát, takže lakte popri tele, vypúčim zadok. Kobra nádych, len polovičná, vytiahnem sa hore. A pomalinky s výdychom prejdem cez pozíciu mačky. Prejdem krásne do pozície strechy. Len si to dorovnáš. Predýchaš si to. Ešte tri. Ešte dva. A posledný. S ďalším nádychom pozriem sa medzi dlani, vykročím dopredu. Opäť rovný predklon. Buď končeky prstom na podložku, alebo si pomôžem. Výdych zagulatíš, úplne uvoľníš a poď pomalinky hore cez gulatý chrbát. Nádych otvorím paže a s výdychom dlani pred seba. Pod nádych paže hore. S výdychom pomalinky zrolujem dole. Stavec postavci, nádych, vytiahnem sa dohora, výdych, obkročíš do dosky. Zatvor spodné rebra, polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. S nádychom pomalinky prejdem do polovičnej kobry, vytiahnem sa hora a pomalinky cez pozíciu mačky, šepím chrbát, prejdem do strechy. Krásne to natiahnem v tej streche, opäť len si predýcháš. 3 a ideš 2. Posledný, s nádychom vykročíš dopredu, medzi dlane, rovný predklon. Natiahnem sa vpred, otvorím hrudník, výdych, zagulatíš. Úplne uvoľníš, poď pomaličky hore, cez gulatý chrbát, nerob prudké pohyby, ráno, aby sa na ne zatočila hlava, výdych, roluješ dole. Nádych, rovný predklon, natiahnem sa dopredu, opäť obkročím si do dosky. Zatvor spodné rebra, polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. Vypúčim zadok, poď nádych, len polovičná kobra. A strecha, výdych. Natiahneš, predýcháš si to v tej streche. A ešte vydržíš 3. Poď 2. Posledný. A opäť vykročíš dopredu smerom. Nádych, rovný predklon. Natiahnem s výdychom, zagulatím chrbát. A poď pomaličky hore, cez gulatý nádych, otváram. A s výdychom pomaličky roluješ dole. Nádych, rovný predklon, natiahni, máme čas, výdych, obkročíš do dosky. Polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. Pod nádych prejdeš do pozície kobry, polovičná. Poď pomalinky vytlač hore, prejdem do strechy. Natiahnem ten chrbát. Nádych, vykročíš dopredu, medzi dlane, rovný predklon. Hlboký výdych, zagulatíš. A poď pomaličky hore s nádychom. Rolujem stavec postavci a s výdychom dlane pred hrudnú kosť. Nádych paže hore a výdych pomalinky roluješ dole, stavec postavci. Nádych rovný predklon. Obkročím pekne do dosky. Zatvor spodné rebra. Polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. Nádych prejdeš do pozície kobry. Pomalinky sa vytiahnem hore a pomalinky zvytlačím. Prejdem do strechy. Predýcháš si to. Zhlboka sa nadýchni, vykročíš dopredu medzi dlane. Rovný predklon.
hlboký výdych. Prejdeš do stoja nádych. A výdych, namaskar mudra, dlane pred hrudnú kosť pod nádychom cez pozíciu stoličky. Krásne si sadnem v pozícii stoličky, nepúčim zadok dozadu, aby ste sa neprehýbali v tom chrbte, krásne podsadím. To znamená, že ťahám kostrč smerom dole, hej, dávame na to pozor. Predlžujeme chrbát, vytiahnem sa hore a pomalinky s výdychom pod do hlbokého predklonu. Jemne pokrčíš pravú nohu, pravú nohu a vytáč ľavú ruku smerom dohora. Otváraš hrudník, ak nedočiahnem tou spodnou rukou, zoberiem si blok alebo nejakú knihu a krásne sa oprem, pomáham sa s tými pomôckami. Poď ešte 3, 2, ruka ide poza chrbát, krásne ešte jemne natoč hore. Vidíte, jemne, krásne otvoríte ten hrudník. Jemná rotácia. Pomalinky vrátim naspäť, s výdychom uvoľníš a to isté ideš do opačnej strany. To znamená, že povolím pravú, ľavú nohu a rotácia, pravá ruka ide hore. Pozrie sa za tou rukou dohora. Vyťahujem sa. Výdych, ruka poza chrbát. Otvorím ten hrudník. Pozriem sa cez rameno hore. Dýcham si. Ešte 3, 2 a posledný. Pomalinky vrátim naspäť a prejdem do zabúlateného chrbta. Úplne uvoľním dole. Obkročím si pekne do dosky. Chaturanga. Položíš kolena a hrudník, brada na podložku. Kobra nádych. Otváram hrudník a cez pozíciu mačky opäť prejdete do strechy. Opäť ideme do jemnej rotácie, to znamená, že chytíte sa rukou tam, kde dočiahnete a teraz vyhnete pravú ruku a chytím sa tam, kde dočiahnem. Či za nád, za lítko, pekne pod koleno, ale nekrčím kolena, alebo na stehno a skúste sa pozrieť cez ľavú ruku hore. Pomaly vrátite naspäť, to isté opačne, pozrite sa. Smerom hore, cez rameno. Chytím sa opäť tam, kde dočiahnem to ľavou rukou a pekne si to predýcháš. Pomaly vrátiš naspäť. Ponaťahujeme, zhlboka sa nadýchnem. Vytiahnem pravú nohu hore. Koleno dám pod hrudník, zatvorím spodné rebrá. Tak pracuje stred tela, ktorý je dôležitý v tom chrbte. Nádych, vytiahneš opäť nohu hore a s výdychom zatvoríš, vykročíš dopredu. Polož koleno na zem, zhlboka sa nadýchni. Tak, pánvaj pekne nad kolenom. Poďte rotáciou smerom do strany. Natiahnem tie ruky. Uvoľním ramena. Dýcham si v tejto pozícii. Plynulý nádych, plynulý výdych. Pomaličky s výdychom vrátim späť. Vytiahnem zadnú nohu z podložky. Zdvihnite zadné koleno. Pomaličky sa pretočte úplne na bok. Krásne natiahnite. Vidíte, že ľavé koleno som ťahala smerom do strany. To znamená, že od seba. A vyťahujem pánvu hore. To znamená, že som v bočnej doske, len s operou spodnej nohy. Pomaličky položím nohu na zem, teda pánvu, a s výdychom vytiahnem sa hore ešte raz. Poď ešte raz nádych, pomalinky položíš a výdych sa vytiahneš dohora. Výborne, pomaly vrátiš naspäť, pritiahneš si nohu dopredu, opäť naspäť položíš koleno na zem. Máme ten blok, zhlboka sa nadýchnem alebo hrubú knihu. Keď nie, tak jemne sa dotýkam, natiahnem zadnú nohu, natiahnem tú prednú nohu. Sadám si ako keby dozadu na petu, natiahujem ruky dopredu a dýcham, idem do predklonu, to čo mi dovolí telo. Nejdem cez bolesť, špička ide hore, hej. Krásne natiahujem zadnú stranu nohy, uvoľním chrbát a tá hlava je stále uvoľnená. Pekne si plynulo dýchaš v tejto pozícii. Zhlboka sa nadýchni, pomaličky pokrč nohu, predložíš chrbát, opri sa. Špička je v prečine koleno a oprem sa. To znamená, že neťahám zadok dozadu, ale krásne zatlačím pánvu vpred. Ale tak, aby ste tou špičkou, teda tým vašim kolenom, nepredbehali špičku, aby ste si s tým kolenom neoblížili. Dýcham si v tejto pozícii, otváram hrudník, pozriem sa smerom hore. Ak mi je fajn, tak vytiahnem pážu dohora. Otvorím, predložím a otvorím celú prednú stranu trupu. Kľudne sa zapriete zadnou špičkou o podložku. A ešte si predýchaš 3, poď 2 a posledný. Zhlboka sa nádychneš, uvoľni páže a poď ešte raz dozadu. Vyflexuj chodidlo a poď rotácie do pravej strany za pravou rukou. Takže teraz nás to bude ešte troška viacej ťahať, lebo ideme do bočnej strany. Predýcham si to. Pomaly vraciam naspäť. Zostávam. Pomaly položíš dlane na zem. Prejdem do strechy. S nádychom poď pomalinky zavolatíš chrbát, prejdeš dopredu cez pokrčené kolena.
vytlačíš dozadu, pod nádych smerom dopredu, cez pokrčené kolena prejdeš dozadu. Tak, polož kolena na zem, kľudne kto chce, môže si predýchať v pozícii dieťaťa, uvoľni sa. Sadne si čo najviac na pety a dýcha. Zostávam ešte 3 nádychy, 3 výdychy. Pod s nádychom pomaly hore. S výdychom opäť prejdeš do strechy, vysuniem ľavú nohu smerom do hora. Poď koleno pod hrudník, zatvor spodné rebra, pritiahneš pod nádych, pomaličky noha hore. A s výdychom položíš koleno, predsunieš ho špičkami, prečinieš koleno, polož ľavú nohu. Nádych sa vytiahnem do hora a poď krásne rotácia smerom do strany, natiahnem sa. Uvoľním tie ramena, predýcham, bočná strana trupu a plynulo si dýcháš. Položíš ruku na zem, zostávaš v tejto pozícii, zdvihni zadnú nohu a pomalinky sa pretoč na vonkajšiu hranu zadnej nohy. Opäť to pravé koleno, smeruj do rohu. Ťahaj sa hore, pomalinky klasneš dole a pomaličky s nádychom sa vytiahni hore. Predýcham, ako keby sme boli v bočnej doske s oporou spod tej prednej nohy. Pomalinky vrátim naspäť aj nohu, pritiahnem, položíš si koleno na zem, opäť si zoberiem blok alebo hrubé knihy, prenesiem váhu dozadu, zagulatíš chrbát. Krásne natiahujem ruky dopredu, stále idem do tej pozície, to čo mi dovolí telo. Plynulo si dýcham. Pomaly s nádychom, krásne predložím, zostáva špička v preči ako koleno a jemne navážim pánvu dopredu, opieram sa zadnou nohou, buď na zemi, alebo sa kľudne zaprite špičkou. Pretlačíš pánvu dopredu, neboj sa toho, opieram sa buď dlaňami o zem, alebo mám tie bloky, prípadne hrubé knihy, keď nemáte bloky. Pod nádychom sa vytiahni hore, krásne otvorím hrudník, stiahnem čo najviac zadok, aby ste eliminovali tlaky v spodnej časti chrbta, a vyťahujem sa hore, pozerám sa do hora, otváram hrudník, prenilo si dýcháš. Pomalinky s výdychom uvoľním a opäť prenesiem váhu smerom dozadu. Natiahnem tie nohy. Teraz pôjdeme do bočnej rotácie, takže pomalinky sa vytočíš do pravej strany. Natiahnem to, aby sme cítili tú bočnú stranu trupu, ako sa nám naťahuje vlastne táto časť tela. Pomaly vraciam sa naspäť. Prejdem, opäť prejdem do strechy a cez gulatý chrbát prejdem do dosky. Pokrčíš kolená a prejdeš do strechy. Opäť pod nádych a výdych. A ešte jeden nádych a výdych, neviem. Položíš si kolená na zem a prejdem do pozície dieťaťa. Dobre, výdych, prejdeš do pozície dieťaťa a skúsiš dýchať do spodnej časti brúška. Uvoľním oblasť bokov, oblasť krížov. Pomalinky s nádychom sa vytiahnem hore. S výdychom znova prejdeš do pozície strechy. Vysunieš pravú nohu smerom do hora. Pomalinky pritiahnem koleno pod seba. Zatvorím spodný, otvorím hrudník, vytiahnem sa a som v bojovníkovi 2. Uvoľním ramena. To koleno predne nestačuje dovnútra, ale otvor ho. Výdych, ide ruka poza chrbát, poď pomaličky úklon k zadnej nohe, predýcháš si to. Plynulo dýcham, ešte 4. A idem 3, 2, pomaly sa zhlboka nadýchnem, natiahnem sa dopredu, pomaličky vytiahnem, oprem predlaktie. Krásne predýcháš, vyťahuješ sa hore, sme v polovičnom trojuholníku. Opíram sa o predlaktie, vyťahujem ruky hore. A krásne zapojím bočnú stranu trupu, natiahnem ruku dopredu, pekne si to predýcham, otváram pánvu. Poď 4 a ideš 3, 2, posledný uvoľníš, zhlboka sa nádychni, otvoríš veľký oblúčik, vrátiš sa späť do bojovníka 2 a pomalinky klesám dole. Prejdem do dosky, polož kolena na zem, hrudník brada na podložku, zatvor spodné rebra, pod nádych, polovičná kobra, vytiahnem hore. A cez pozíciu mačky prejdem do pozície strechy. Vysunieš ľavú nohu hore a opäť pritiahni koleno pod hrudník. Zostávaš skús pevný v ten stred tela. Zapájam a prejdem do bojovníka 2. Otváram ramena.
zostávam v podrebe, vydýcham sa v tej pozícii, ruka ide poza chrbát, poď úklon k zadnej nohe. Plynulo si dýcháš. Pomalinky s nádychom. Vytiahnem pomaly, oprem si predlaktie o koleno a vytiahnem vrchnú ruku hore. Otvorím, pekne otvorím pánvu, zadná noha, flexovaná. Vyťahujem sa za vrchnou rukou a teraz zapojme brúško. Natiahneš ruku pred seba. Poď 4. A ideš 3. Poď 2. Posledný vrátim. Zhlboka sa nadýchnem, veľký obľúčik. Vrátiš sa do bojovníka 2. Stále zostávaš v tých nohách. Rovnako. Ten pohyb je iba vo vrchnej časti. Opäť prejdeš dole. Prejdi do strechy. Nádych. Doska, zatvor spodné rebra, polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. Poď kobra, nádych, otváram hrudník a cez pozíciu mačky pôjdeš do pozície strechy. Vydýcháš sa. Plynulo si dýcham. Nádych, vysunieš pravú nohu hore, vykročíš dopredu a pomalinky prejdem do bojovníka 3. To je troška rovnovážnejšia pozícia. Stiahnite čo najviac sedacie svaly a vytiahnite sa hore. Vložite si pekne pravú ruku do ľavej orlie páže a otváram ramena od uši. Najprv zostávam spriamená, zadnú nohu krásne natiahnem, nekrčnú v kolene. Natiahni to. Pomalinky úklon smerom dozadu, krásne predýchaš, vytiahni sa hore. Mám stále orlie páže, pomaly sa vraciam naspäť a skúsim predložiť ten chrbát. Otváram ramena, rameno otvor, smerom dole. Predýchaš si to. Plynulý nádych, plynulý výdych. Skús pomaly preniesť váhu na prednú stojnú nohu. Pekne otváram tie orlie páže, tá zadná noha je krásne aktívna, je hore. Skúste ju buď flexovať, alebo dopnúť špičku, je to na vás. Tie ramena otlačame, neťahame ich ušia, ale otlačaš ich. Hej, otlačaš ich smerom od seba. To znamená, že idú k smerom k pánve. Pomalinky sa vrácame naspäť. Vrátiš späť. Predýcham si to. Zostávam v tej pozícii pomaly. Uvoľním, rozpletiem ruky. A uvoľníš, prejdeš do strechy. Vysunieš ľavú nohu hore a pritiahneš koleno k hrudníku. Bojovník 3. Nádych. Vytiahnem hore, vložím si pekne ľavú ruku do pravej. Orlie páže, otváram ramena. Najprv držím spriamene, stiahnem zadok, natiahnem zadnú nohu, opäť ju nekrčím v kolene, natiahnem tú zadnú nohu. Mierny hrudný záklon, predýchame. Skúsim udržať rovnováhu. Poď pomaličky s ďalším nádychom, sa krásne natiahneš dopredu a pomalinky presúvaš váhu. Drž rovný chrbát, len pomaly otváram hrudník, ramena od uši. Pekne si dýcham, zadná noha je aktívna, takže ju vytiahnem. Ramena ťahám smerom k pánve, pomaly s výdychom sa vraciam naspäť. Opäť prejdem do bojovníka 3. Držím rovnováhu. Mierny hrudný záklon, pomalinky otvoríš. A s výdychom prejdem do strechy. Nádych, zatvorím spodné rebra, zagulať chrbát cez pokrčené kolena. Prejdeš do strechy a ideš ešte raz pod nádych. A výdych. Pomalinky predýcháš. Poď pomaly práva ľava smerom dopredu, prejdeš do širokého sedu. Uvoľním oblasť bokov. Tak, ak si neviete sadnúť v tejto pozícii, že máte tie pety hore, tak si dám niečo pod pety, polovicu deky, alebo niečo, čo je vyššie, hej, nie bloky, alebo nejakú tenšiu knihu a skúste tými lakťami krásne otvoriť tie kolená, aby ste spriamili trup. Mali by sme sa dostať do pozície, že zadok nie je vzad, ale zadok ide kolmo smerom dole k podložke. A ja pekne otváram oblasť bokov a oblasť krížov. A teraz pomaly položíš si pravú ruku na zem a ľavú ruku zdvihneš do hora. Otvorím hrudník, pozriem sa do hora. Krásne sa vyťahujem. Pomalinky s výdychom vrátim naspäť. Možno sa vám nechce cvičiť v takom počasí, ale pomaly sa poprebudzame, ponaťahujeme to telo. A pekne si dýcham.
a pomalinky vrácam naspäť. Opäť jemne zatlačím do kolien, otváram. Super, položíš dlani na zem a vykročíš opäť do dosky. Polož kolená, hrudník, brada na podložku, lakte popri tele, kobra nádych, otváram len polovično. A opäť prejdem cez pozíciu mačky do pozície strechy. Pod nádychom pomalinky vytiahneš nohu hore, pritiahneš koleno pod hrudník, vykročíš dopredu. Zadnú nohu pekne natiahneš, to znamená, že máme rovnobežné chodidlá. Rozsasy dajte taký, aký môžete. Otvorte hrudník, vytiahnite sa hore. Skúste držať rovnováhu. Otvorte paže. Krásne ich tlačte do steny. Podsaďte pánvu, aby ten zadok nešiel dozadu, ale aby ste sa vystreli v tej pozícii. A teraz krásne predstavte, že ste prehodli pravítko, ja klesám dole. Na chvíľku sa zastavím v pozícii, ktorá je pre mňa príjemná, to znamená, že či 90 stupňový uhol, alebo či 45, je to na vás. Len sa neprehýbajte v oblasti krížov, držte stále rovný chrbát, zatvorte spodné rebra, pracuje brúško, dýcham. A teraz pomaly s ďalším výdychom prejdem do hlbokého predklonu a chytím sa tam, kde dočiahnem zadné nohy. A teraz temeno hlavy smeruje dole k podložke a uvoľním tú hlavu, nemám ju v napätí, uvoľním. A krásne potiahnite tie ramena smerom k pánve, to znamená, že nám nepadajú, ale ja ich vyťahujem hore. Predĺžujem ten chrbát. Ten rozsah tých nôh si dávate preto tak, aby ste krásne vydržali, lebo sa vám naťahuje zadná strana nohy. Podsadím tú pánvu a pekne si predýcham. S nádychom pomaličky vyjdem hore, otvorím hrudník, položím dlane na zem, prejdem opäť do strechy. Nádych, zagulatíš chrbát, cez pokrčené kolená prejdeš dozadu a pomalinky vysuniem opačnú nohu hore. Vykročíš dopredu. Opäť rovnobežne chodidla, pôjdeme do pozície pyramídy. Vy si môžete kľudne stále opäť pomôcť pomôckami. Vytiahnem sa dohora, otvorím páže, upažíš, dlánemi tlačím, krásne sa vytiahnem hore. Zhotla som pravítko a naťahujem sa dopredu. Opäť zostanem v tej pozícii na chvíľočku vpred, len si to predýcháš, zatvorím spodné rebrá a pomaly s výdychom až klesáš dole. Chytíš sa zadnej nohy, to čo mi dovolí telo. Rovnobežne chodidla, ramená smerujú dole. K pánve ťaháš hore, nepadajú dole k nohám, ale smerom k pánve. A dýcham si. Uvoľním a skúsim udržať rovnováhu. Plynulý nádych, plynulý výdych, pomalinky s nádychom. Vytiahnem končeky prstov na podložku. Pokrčíš nohu, prejdeš do dosky. Do strechy, nádych, pardon, doska. Cez pokrčené kolena, výdych, natiahnem, ešte raz, nádych po dopredu, pokrčíš kolena a výdych otvoríš, zostávaš, opäť vykroč do širokého sedu, výborná pozícia na uvoľnenie spodnej časti chrbta, tak, aby nám prúdila energia chrbticou, aby nebolo nič zablokované, vydýchajte sa v tejto pozícii. Opäť, keď nedám tie pety na zem, sme si hovorili, že niečo si vložím pod tie pety. A plynulo si zostávaš dýchať. Dúfam, že vládzete, že si sa troška zadýchali. A pomaly opäť s výdychom položíš, vykročíš smerom dozadu. Prejdeš do dosky, polož kolena na zem, hrudník, brada na podložku. Kobra nádych, vytiahnem sa hore, len polovičná a prejdem pomaly do strechy. Vytiahnem s výdychom, predýcham. Pomaly s nádychom vysuníš pravú nohu hore a koleno si dám pod hrudník. Na chvíľku sa zastavíš v tejto pozícii, držím pevné brúško, otvorím ramená a pomalinky klesám dole a vrátim sa hore. Poď ešte. Výdych. Spevňujem. Výdych a polož koleno. Otvor. Smerom do rohu podložky. Vidíte, kde je roh podložky? Tam smeruje koleno. Peta ide pod pánvu. A pomaly sa natiahnem dopredu. Láhnem si, úplne sa zvalím, držím v strede, dýcham do spodnej časti brucha. Plynulý nádych, plynulý výdych. Otvoríš si ruku na šírku ramien a s výdychom zagulatíš chrbát, vraciaš sa hore a s nádychom predstavte si, že tou bradou kreslíte čiarky smerom dopredu a predĺžujete ich. Nádych sa vytiahneš hore,
a pomalinky sa natiahnem dopredu. Zagulatíš. A natiahneš sa dopredu. Tak a teraz natiahni ešte raz ruky, lebo sme viacej vpred a poď jemnou rotáciou do pravej strany. Do pravej. A teraz krásne sa nám telo naťahuje až od pety, až pomaly po končeky prstov. Celá tá bočná strana je v takej tej rotácii,